ľudia, vítam vás tu u novej hre na mojom kanáli. Máme tu hru One Armed Robber. Dávajte like a odber a my ideme na to. Tak dáme páni, máme tu ďalšiu takúto nejakú strieľačku, tak dávame play. Ja už som toto hral. Takže nepríšte dať play a start game, ok, let's go. Let's go, nachádzame sa v nejakom meste, jak môžeme vidieť. OK. No a teraz čo mám robiť, akože mám tam stlačiť, alebo čo? Mám dať čo nájsť? Ukáž. Jop, máme tu že zbraň. Aha, OK, tak počkať. Ideme tako postreliť. Strelme, poďme. Policajt, jeden dole. Tak, let's go. Ja už mám. Je dole, dobre. Ideme to prepadnúť, páni, ideme to prepadnúť. Hore ruky, všetko jed. Strieľame všetko tak, super. Tak, paráda, pozor, policajti. Daj bacha, tak, let's go, je dole. OK, mám takú elektriku, tu môžeme, čo mám s tým robiť, akože. Mám to aj že pištolku, no, takže ja to tak odbuchnem, tu, tak všetko, tak. Odbuchneme to tu. Bacha, aj to treba odbuchnúť. Tak. OK, a... OK, policajti. Aj! Raz, dva, let's go. A to mám teda, čo mám s tým robiť? To mám že brať? Aha. Vôbec neviem, dámy páni. Rozbucháme všetko. Auto rozbucháme, tak. OK, už to nie je žiadny policajt, tu není, dámy a páni. Takže neviem, no. Máme tu že nejakú túto vecičku. Alebo taký, yes, už to mám v ruke. Let's go, už to mám v ruke. No a teraz, kde to mám dať akože? Do takej tašky, alebo do dačoho to mám dať? Aha, ja už viem, ja som si zabudol tašku zobrať. Ja si idem pre tašku, ktorá bola tam. Ktorá bola v tej dodávke, či čo to je, OK, dobré. OK. Cipana. Ideme. Jo, a tu je tá taška hore, ak môžete vidieť, takže ja si zoberiem pekne. Tak, let's go. A do toho budeme dávať tie šperky, alebo čo to je. Let's go, tu jeden. Hop, je dole, let's go. Tak, bereme to a ideme späť. A dáme to semka a budeme do toho dávať tie šperky, ktoré stojí strašne veľa. OK, no super, dáme páni. Let's go, jeden. Aha, dobre. Jeden, OK, tak nič. Jeden, let's go, je tam. Druhý šperk. Dva, aha, dobre. Dva, paráda. Tri. Dáme tam asi všetko, uvidíme, že ja sa mu to zmestí. Ale opäť, tu sú že policajti, takže bacha. OK, je dole. Tu jeden ešte. Tak, dobre. Ďalší šperk. Svatka, bež preč, komu. Super, ja som si všetky šperky dal dole, nie. Let's go, sú tam. Ďalší šperk. Tak, dáme to semka, žiadny policajti, OK, je to na pohodičku. Dáme to sem. Tu je koľko šperkov, cipana. Dáme to sem. Zoberieme toto. Tak. Dáme to sem, let's go. Toto asi už bude stačiť, dáme páni. To by som už mohol zobrať a ísť do dodávky. To by mohlo stačiť, lebo viac asi nepotrebujeme šperkov. Takže ideme do našej dodávky, dáme páni. Tu je ďalší policajt, no super, paráda. Tak ja rýchlo bežím, dáme páni, ja rýchlo bežím. Slaž to nie je stlačiť, dáme páni, to nie je stlačiť. No bežet. Svinia. Let's go, je dole. Sme späť, dámy a páni, a... OK, ci kokos, dobre. To som nás skončili. Je dole, poď. Čo to je strieľať? What? Aha, naboje nemám, tak paráda. V pištolke máme ešte nejaké naboje. Toto je fantastické, toto. Let's go, je dole, paráda. Ideme asi späť. Lebo tam je tá elektrika, či čo to je. To mám asi urobiť.
Ukáž. Open. Aha. No už sa to robí. Let's go, už sa to robí, už sa to robí. Ale policajti už tu nikde nie sú, takže je to celá fajn. Kamu to je? Kamu si kokot? Poď head. Let's go. Okay. Oh my god. Tak toto nie. Dámy a páni, I'm dead asi. Strašne veľa policajtov tu je. Čo tu robíte, svine? A sme dead, dámy a páni, sme dead. Keď sa vám toto videjko páčilo, dajte tu like a odoberám sa u ďalšieho videjka, čauko.